maličký, veď on si to má hráčky hadže. Do hlavy je hodil. Vláči, otvorí. Ale táto, tak nič, čo nie? A veď inak sa to nedá neotvoriť. Keď si ho budete vymeniť za červený. Tak moja kamarátka. Barbínku, ale neponič krabicu. Matúško, pozri. Presne naspäť a naskrňu. A keď sa s tým chcela hraniť. Fíha, ale toto je nejak dobre zabezpečené. No to musíš Macko šrobovať. Ináč to aj kúka bublinka. To je asi pre vás. Nie. Ďakujem. Matúško, ale ty máš náhodu. Neviem. No tak ja si choď prebaliť. To je, no. Ja už som tiež cítila asi pred 5-10 minútami. Natálka, Simonko, Dopis? Aha, to máš také. Dostali sme Sa dopis. vianočná. Ďakujem, počkaj, ale... Ďakujeme, babka. Ďakujem, ja si to musím podkladať. prispejem na výšku, prispejeme aj vám na Ďakujeme, niečo. ďakujeme. Počkajte, musím otvoriť, lebo aj táto si chce To otvoriť. ich kúpil. Chcem pračku radšej novú, jak Ježiško, ničo. Lebo nám trhá pračka a nám trhá trička. Takže už mám 8 rokov, či 9. Takže asi potrebujem novú. Tak som povedala, že teraz najmôžem. Aha, sluchám. Dobrý. Pračku? Neviem. Pračku musíme. Najíma mama Jej, pozri, bratanca. čo to dostal Simonko. A mama Jak ste vedeli? veľmi dobre. Nepočuješ. Pozerajte, čo dostala Natálka. Pozerajte, čo Aha, dostala Natálka. Aha, to je počítač. Ježiško, ako to vedie? Písal. Ale ten spoločný dopis tedy? Tak ďakujem, no. Tak ďakujem, no. Akože, ako si pohľadne. Počkaj. Čo to je, to druhé? Čo si dostal? Čo sme dostali? DVDčka, Aby ste slúchatka. dostali A vy ste dostali počítač. notebook. To Fíha. je Apple. To je prototyp. Ty, aké pekné biele budeš mať slúchatka, teda. No Matúško, a jak toto To otvorí sú táto? moderné. Detko, máš... Ešte ideme ešte do iné. Nepoďme na ulici, no? No dobre, takže toto neviem presne koho je. Horákové detičky, Áno, to tak je neviem koho. Matúško a Natálka, ale také jedno už si našli. Takže už je to skutočné. Natálka. Rozprávku. Počkaj. Tak jedno si nechajú u Tak babičky a máš to ešte je jednu to rozprávku takú, lebo nevedela Ježiško. Ježiško nevedel, tak No, ti doneslo dva počkaj Matúško, darčeky. táto otvorí. Tak jedna je tvoja, jedna máš. Hello. Čo máš tu? Tu dám sem. Ty, to je nejaký zo štadiona reflektor. To je reflektor, ukradnutý, no. Z Barcelony. No, detko, budem potrebovať tvoj šrobovák. Matúško, Počkaj, Pedro, počkaj. Aha. To je Matúško. Iha. aj toto je Matúškovi. Iha. Bože, Matúško, ty si Ty dostal si darček. Počkaj, toto odložíme tu, Toto je otvoríme Jakubkovi. toto. Musíš dávať No, prvý. Jakubkové je Matúškové zatiaľ. No tak Matúško, No tak je tam ešte, aha, jejo. To je na snežík. Aha. Snežík není. Matúško. Ale Pozri, fíha. Pozri sa, bum, bum. Musím ísť do hory, až musím ísť na Matúško, stromý les. Matúško to je tiež. Aha. A ty máš darčekov, darčekov. Tento sa nazví. Ty máš veľa. Matúško, rozpal si, čo tam máš? A Natália, jak sme chodili od narodenia, všetko detsko bolo tak imúnne. Pozri, otvor. To je Čo to je? maminkine. Detko zase ma bude mať na hrachu. A to nevadí, aspoň Natália bude vedieť. Pozri. Čo to je? Natálka bude vedieť. Aha. Matúško, otvor toto. Jej, ako je to hodné. Čo dostali horákovci. Tam si Fíha. horákovci budú merať detičky. Super. Ja nemám nič. Aha. Sranda. Sleduj ho. Nemusíš vidieť. A toto? To je učiteľ. A toto? Aha. Ne? Tuto. No, a Tak, a Simonko, bum, bum. tak vy. Bum, bum. Aha, čo dostala? Veci, čo som dostala včera, aj to vzadu, to ale Čakaj. také Ne, fajn. aha, toto nemá. Dobre, že na vaše vlasy. Ale nech vám vydrží aspoň 2 týždne. Toto? Aha, ešte tuto máš šrobovač? Sama ste si zobrali. Pozri, toto ide sem. Vezme na schválu, som si Toto ide sem.
Tak, toto ide sem. Ty Tak. natáčaš tie vlasy, že? A ja keby som chcela zahustiť, tak mi to otrhá vlasy. Ja mám takú metódu, čo najmenej vypadá.